Vítajte pri ďalšom dieli M-Shopu. V tomto dieli si ukážeme, ako postaviť úplne neviditeľný trezor. Ak ste si teraz niečo všimli, tak máte asi X-ray, alebo ja neviem, pretože presne za mnou je trezor, v ktorom som si uschoval moje diamanty, ktorý som si práve vybral. A ideme si ukázať, ako postaviť takýto skvelý trezor. Tu si môžete všimnúť, ako vyzerá tento skvelý tajný trezor bez stien domu. Takže môžeme ísť na to. Je to veľmi jednoduché na postavenie. Začneme veľmi hudbo na spodku. Potom si sem dáme schod týmto smerom. A druhý schod si dáme týmto smerom. Potom si sem dáme dva bloky, na ne jednoducho položíme čestku. A potom sa vlastne cez taký bugnutý blok, ktorý sa vytvorí tými schodami, že jeden schod je tak a druhý tak, môžeme jednoducho otvoriť čestku. Potom to už len zamaskujeme ako normálnu stenu. Môžeme tam proste napríklad dať crafting table, nejaké podvejsky, dáme točky a jednoducho sa to dá zakomponovať do domu a tú čestku nikto nevidí. Je to tiež veľmi jednoduché na zamaskovanie, proste sa to zakrie. Obetujete tým priestor 4x4 bloky, čo je skoro nič, takže to určite nikomu nebude vadiť. A to by bolo pre dnešok všetko. Lúči sa s vami majster z M-Shopu. Pokiaľ sa vám tento tajný trezor ľúbil, zanechajte like. Pokiaľ by ste mali nejaké námietky na video, alebo by ste skrátka chceli pochváliť, zanechajte koment a ak chcete sledovať túto M-Shop sériu naďalej, dajte odber. Ďakujeme za sliadnutie a čaute.